Pekný deň, priatelia. Neskutočne sa moc zabávam na tom, ako kvičia liberálne média, ako kvičí Šimečka a spol. Ale veď poďme sa na to pozrieť. Majú reláciu Ako zachrániť demokraciu, kde v týchto chvíľach je to niečo zábavného, že tí si tam normálne vyplakávajú, v kuse vyplakávajú. Počúvajte sami. Sekunda. Neviem, prečo to nechce ísť. Čo ma zablokoval, ale už aj deň... Neviem, prečo to nechce ísť. No v krátkosti, je to niečo strašné. Vyplakávajú, sú nešťastní. Plačú nad Markízou, plačú nad tým, jak Markíza urobila svoj... Akože, a už to ide. Prečo sme vlastne tu... Lebo pozrite sa na to. Akože, ako dostať 5 rokov väzenia a tváriť sa na druhý deň, že a to rýchlo prejde. Očkajte, také kruté, nie? Niečo také zábavnejšie, ako plaču. Keď som išiel sem dneska pod večer, a prisahám, že to je pravda. Išiel som z trolejbusu peši. Z trolejbusu išiel peši. Očkajte, ale zábavnejšie relácie sú tu. To bude až teraz to príde. To normálne. Je na hrane, pretože tá televízia už nemá záujem o politiku a vlastne robí to krátko po tom, čo sa do nej obul aj Robert Fico. Zase Fico. Tým nenávistným útokom má teraz prestávku Zuzana Kovačič-Hanzelová. Čakáme, čo sa udeje v televízii Markíza. Tam sa hovorilo, že teda je to zábava. V prezidentských voľbách sa ukáže. Čo sa to, Matúš, deje so slovenskými médiami a ako nebezpečné to je? Teraz to príde, priatelia, počúvajte. Je to normálna súčasť toho zápasu, ktorý robí Robert Fico vedome a systematicky. Média sú, keď nie na prvom mieste, tak určite v prvej peťke zoznamu každého autokrata, ktorý sa pokúša ovládnuť spoločnosť a presadiť sa. Čiže to, že útočia na médiá, špeciálne po parlamentných voľbách a teraz... To hneď v prvú noc, hneď ten moment, kedy mali oslavovať, kedy mali byť šťastní, tak oni namiesto toho rozprávali, že s kým sa ďalej porátajú. Páne Bože, to sú tak sprostí. Tak to je jasný signál, že vedia, že musia to urobiť. Asi by som rozlišoval Zuzana Kovačič-Hanzelová, to je jej osobné rozhodnutie a nie je to rozhodnutie, ktoré by vyplývalo z toho, že by jej niekto zakazoval. Mimochodom, k tej Zuzane Hanzelovej sa rozpráva niečo o tom, že by mohla mať nejaké následky zo včielky, ale veď uvidíme. Počúvajte ďalej. Krátku pauzu a držím jej veľmi palce, pretože bola by to škoda, keby to bolo dlhšie, keby nebola Zuzana vo verejnom priestore. Myslím si, že... Počujete, ak kvičia. Ale tie ostatné zásahy... Tie teraz počúvajte. ...motivované, čiže oni chcú, oni, vláda Roberta Fica... chce zničiť RTVS. Zničiť? Teraz po prezidentských voľbách ich už nebude nič brzdiť, takže to je asi iba otázka času a spôsobu, ako šikovne a inteligentne to urobia, aký typ... Nepochybuješ, že? Čiže aký typ odovzdania moci... sa je to zábava, priatelia, počúvajte. ...rovno sa vyhrážať tým ľuďom, alebo či si ich budú natáčať na mobily, alebo ako to budú robiť, ako to urobili v Bibiane, alebo ako to robia... pri iných príležitostiach na ministerstve kultúry. Čiže RTVS je podľa mňa preč. Je to neuveriteľné pre mňa, pretože Robert Fico aj dnes... Zase Robert Fico? ...vedal, že musíme vyriešiť RTVS, pretože oni tam robia politickú, ilegálnu politickú prácu. Tak pravda je taká, a to teraz nechcem tým nejak akože sa dotknúť kolegov RTVS, ale RTVS... iba tak slabúčko hríska. To je jednoducho... To musím komentovať. RTV slabúčko hríska na rozdiel od Markízy. Ale aj to príde. Je nič ilegálne. A napriek tomu to tomu Robertovi Ficovi a celej tej koalícii prekáža, pretože oni ju chcú kompletne ovládnuť. Oni chcú, aby naozaj RTVS bola iba čisto ich slúžka, aby tam sa odohrávali iba veci, ktoré oni schvália, neverím, diktovať a budú robiť. Obávam sa, že sa im to podarí. Že jednoducho tá RTVS je vláda, ktorý sa podarí sa im to. Zaujímavejšie je ten príbeh Markíza v televízii Joj, pretože to sú súkromné televízie. Teraz počúvajte. Tam ich nemôžu tak ľahko zrušiť, zakázať, vymeniť. Toto si vypočujte, priatelia. Toto je pecka, jak sa priznal. Nastupu Roberta Fica obrovský.
a tí majitelia tých televízií na to zjavne počujú. Čiže Jana Trestanko Dybáková a jej odchod, ktorý dokonca aj ona pomenovala, že vlastne nechcú už ďalej robiť politiku v takej miere, ako robili televízia Joj, kde naozaj robili viac mačetok a cíčkov ako politiky, tak ani to, čo tam mali, tam už nemá byť. No v Markíze sa odohráva veľmi intenzívny zápas, tam redaktori nechcú sa jednoducho nechať znormalizovať, zmanipulovať. Ešte raz? Redaktori sa nechcú znormalizovať? Chcel povedať, že aj prvé, aj druhé kolo Markíza urobila fantastickú novinársku robotu. Mali výborné pokrytie prezidentských volieb a boli to jednoducho ďalší dôkaz toho, že v tej televízii sa našla veľmi silná zostava relatívne mladých redaktorov, ktorí robia dobre svoju prácu a zjavne preto prekážajú a preto ich chcú odstaviť. Výborných analytikov tam mali. Skvelých mali, áno. A musím oceniť aj to, že nebyť Markízy, tak Pele dodnes nevie, že už nemôže byť predseda parlamentu a nie. Takže veľká vďaka Markíze. Takže priatelia, toto bolo v krátkosti, zajtra to budem trošku rozoberať viacej, ako dokážu vyplakávať nad tým, čo sa deje. Takže počuli ste to sami, vyplakávajú a zajtra sa k tomu budem ešte venovať. Určite to pozrieme ešte. Čo ma zaujalo, ešte bolo, že aj bývalý prezident Rudolf Schuster volil Pellegriniho. A on povedal: na Ivana Korčoka nemôžem povedať nič zlé. Slovensko výborne reprezentoval v zahraničí, je to profesionálny diplomat. Ale podľa môjho názoru má pán Pellegrini bližšie k ľuďom. No, a v čom je problém? A myslím si, že vďaka tomu vyhral. Korčok sa podľa neho nedokázal prihovoriť jednoduchším ľuďom, ktorí do politiky až tak nevidia. On to nemá v sebe, na rozdiel od jeho protikandidáta, a to sa nedá len tak rýchlo naučiť. Maroš, čiže chýba demokratickým kandidátom ľudovosť? To je to, prečo vlastne ty si pamätáš toľko prehratých volieb? No, predovšetkým by som chcel... No nič, priatelia, zajtra to budem trošku rozoberať. Ja viem, že ešte nie som ani 70-tník a mnohé... Proste, ak ste si všimli, strašne kvičia. Je to zábava a ja sa z toho normálne teším. Normálne, ale je vidieť na nich, že majú slzy na krajičku. Takže priatelia, pekný deň prajem a žiaľ, ja musím pozerať aj takéto relácie.